E, takže dá odovzdávam slovo. Takže Hamburg je možno dobrý prí, príklad, kde sa dá pracovať s priamo demokraciou na zlepšenie demokracie. Najprv som chcel povedať niečo o Nemecku. Nemecko sa ešte stále rozvíja, čo sa týka priamej demokracie. Máme vysoký kvôra a veľa vecí sme nezmenili ešte, pretože 50% musí povedať, keď chceme niečo zmeniť na ústave. Robili sme viacero iniciatív na úrovni Hamburgu, to bol meský štát, to bol posledný mestský štát, ktorý mal priamu demokraciu a potom začal rozvíjať a zlepšovať priamu demokraciu. Bol úspešný v 98. Zaviet, toto mesto zaviedlo priamú demokraciu na miestnej úrovni a takisto sa to diskutovalo v parlamente. Táto diskusia bola veľmi, veľmi Úspešná a tam sa hovorilo o pre priamu demokraciu, že mali sme zmeniť volebný systém a potom sa toto všetko prerokovalo v parlamente a tento zmenil systém priamej demokracie tak, že dal väčšiu moc ľuďom. The people themselves. je to vždy otázka moci, keď chcete zmeniť systém, keď chcete zmeniť volebný systém, zmeníte takisto aj štruktúru moci v rámci jednotlivých strán politických a tieto vás začnú nenávidieť, keď sa vydáte touto cestou, že meníte štruktúru moci v rámci strán. Posledná ktorú sme urobili, zaviedli sme pomocou priamej demokracie tzv. zákon o transparentnosti, čo znamená internetom, môžete získať všetky informácie o tom, čo sa čo robí administratíva a musia to zverejňovať na tzv. registri a tam sa môžete nalogovať a tam vidíte, ako, aké rozhodnutia prijali, ako to urobili. Čo sa týka aj jednotlivých zmluv, ktoré uzavrela administratíva, ktoré zmluví o objeme nad tisíc eur, Uh, mušija izverene na internete a do 30 roko, dní e, ľudia môžu rozhodnúť nad 100 tisíc eur, pardon, e, a ľudia môžu rozhodnúť o tom, či túto zmluvu treba zrušiť, teda hranica je 100 tisíc eur, e, teda, alebo uzavrieť inú zmluvu. Do 30 dní sa môžu ľudia k tomu vyjadriť. Keď začnete zlepšovať e, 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 priamu demokraciu, o štruktúru spoločnosti pomocou priamej demokracii. Nesmiete sa zdať, to je najdôležitejšia vec. Musíte sa starať o mnohých ľudí, musíte sa zaujímať o rôzne strany, nie len o jednu alebo dve strany, ktoré by sa snažili utrhnúť si vo svoj prospech väčšinu v spoločnosti. To je možno najdôležitejšia vec. Musí byť výborná sieť. Ešte by som chcel povedať niečo o mojich osobných skúsenostiach v during, uh, diskusii. Včera som povedal, že uh, som uh, sa narodil uh, za druhej uh, svetovej vojny. Uh, Povedali uh, mi, že uh, demokracia, to uh, je idea, to uh, sa nehodí pre nemecký národ, potrebu silných vodcov a to mi hovorili, máme na to strany politické a parlament, aby chránil ľudí svojimi vlastnými... Dými rozhodnutiami a nie, netreba už tak diskutovať. Potom som sa stal na dlhú dobu členom jednej politickej strany. Po 20 až 25 rokoch som si uvedomil, že takto sa nedá zlepšiť spoločnosť a demokracia len samotným parlamentným systémom. Potrebujeme priamu demokraciu a nie je to ľahké. Pôvodom farvár a ťažko sa mení názor. Mnohí ľudia v krajine sú a majú podobné názory. Treba to zlepšiť v mnohých krajinách v Európe, treba zlepšiť demokratickú štruktúru.